Vítajte pri ďalšej téme zo série Orange Business Talks. Dnes sa zameriame na zákaznícku zónu Orange Business. Je to novinka, o ktorej nám prišla viac porozprávať manažérka segmentu pre digitálne inovácie v Orange, Gabika Dubajová. Gabi, ahoj. Ahoj. Poďme teda od piky, ako sa hovorí, čo to je za portál a aké funkcionality ponúka pre biznis komunitu. Je to nový portál, kde tí zákazníci si môžu v podstate spravovať svoje SIM karty, zariadenia alebo nastavovať limity pre svojich zamestnancov, aby neprekročili nejakú fakturáciu. Je to náhrada našej staršej platformy správy firemnej komunikácie. Pre ktorých zákazníkov je táto Orange Business zákaznícka zóna? V opačnom poradí slov. Zákaznícka zóna Orange Business. Určená. Kto z nej môže profitovať, kto ju môže využívať? Je určená pre všetkých našich biznis zákazníkov, či už je to nejaký živnostník, stredná firma alebo veľká korporátna firma. No akým spôsobom ste sa rozhodovali pri vytváraní a nejakom pridávaní funkcionálít do tejto zóny, ktorú vybrať, ktorú nie a možno aké nové ponúka? Komunikovali sme s niekoľkými zákazníkmi, mali sme vybraných určitých našich konkrétnych zákazníkov, s ktorými sme to konzultovali a oni nám v podstate povedali, ktoré sú to tie hlavné funkcionality, ktoré by tam chceli ponechať a ktoré sú funkcionality, ktoré by tam chceli mať k dispozícii. Takisto sme spolupracovali aj s veľmi šikovnými študentmi z Nextérie, ktorí nám tiež ukázali taký svoj pohľad na tento portál a tiež aj ich nápady sme zapracovali. Témou, ktorá je v spoločnosti Orange aj v súvislosti s jej riešeniami momentálne veľmi horúca, je aj otázka kyberbezpečnosti. Tak ako riešite vy otázky bezpečnosti a ochrany citlivých údajov v rámci biznis zákazníkov? Celkovo bezpečnosť a ochrana dát je pre nás samozrejme top témou v súčasnosti a takisto aj tento portál prešiel niekoľkými testami od treťostranných firiem, kým sme ho vlastne pustili pre zákazníkov. Sú nejaké možnosti aj prispôsobenia, personalizácie tejto zóny? Samozrejme, zákazník si môže zvoliť z 3 jazykov, slovenčiny, maďarčiny a angličtiny, v akom chce vidieť vlastne ten portál a takisto si môže vytvárať obľúbené prehľady, ktoré sa mu zobrazia na hlavnej stránke. Keď hovoríme teda o prístupe do tejto biznis zóny, pre zákazníkov, tak z akých zariadení je to možné? Môžu pristupovať z akéhokoľvek zariadenia. Je to v podstate webové rozhranie, ale s responsívnym dizajnom, čiže z tabletu, z mobilu, z počítaču, z odkiaľkoľvek. No a ako je možné sa tam prihlásiť? Prihlásenie je veľmi jednoduché. Ten zákazník v podstate má svoje heslo a e-mail, s ktorým sa prihlasuje. S tým, že sme celkovo aj tento portál, aj všetky naše ostatné biznis aplikácie napojili na tzv. SSO, čo je Single Sign-On. To znamená, že ten zákazník má jedno heslo, s ktorým sa prihlasuje a so svojím e-mailom. A keď už raz sa prihlási na ten portál a z neho sa preklikáva napríklad na inú aplikáciu, kde už má nejakú službu, napríklad hlasovú virtuálnu privátnu sieť alebo internet pre firmy, tak už nemusí znova zadávať toto heslo. A to už si teda, ak správne rozumiem, spomenula niektoré z funkcionalít a služieb, ktoré v rámci tejto zóny sú, je tak? Áno. Aké budú ešte ďalšie, respektíve sú nejaké pripravované, ktoré plánujete rolloutunúť v blízkej dobe? Určite áno, nekončíme. Je to v podstate taká prvá verzia, ktorú spúšťame pre zákazníkov a budeme ju ďalej rozširovať o ďalšie funkcionality, ako napríklad napojenie na e-shop, čiže bude možné si zakúpiť aj nejaké ďalšie služby. Prípadne dostanú tam prístup aj zamestnanci veľkých firiem, aby si mohli sledovať svoje paušály a svoju fakturáciu a takisto budú môcť aj oni požiadať o napríklad nejakú doplnkovú službu, roaming a podobne, aby im to schválil admin. Tak ďakujem, Gabika, za informácie. Toto bolo krátke nahliadnutie do sveta úplne novej zákazníckej zóny Orange Business. Ak vás zaujíma viac, rozhodne kliknite na stránky Orangeu.